fort. Wenn ich auf alle jene Wesen achte, die du regierst und nährest fort und fort, dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du, wie groß bist du, dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du, wie groß bist du. Und seh ich Jesus auf der Erde wandeln, in Knechtsgestalt, voll Lieb und großer Huld. Wenn ich im Geiste seh sein göttlich Handeln, am Kreuz bezahlen vieler Sünder Schuld, dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du, wie groß bist du, dann jauchzt mein Herz dir, großer Herrscher, zu. Wie groß bist du, wie groß bist du. Milé dámy, vážení páni, vážený pán starosta, vážený pán farár, ctení hostia. Dovoľte mi, aby som vás privítala na miestnom cintoríne v Tužine, kde dnes budeme spoločne svedkami slávnostného aktu vysvetenia obecného lapidária, historickej zbierky reštaurovaných kamenných pomníkov. Je to zhmotnená a tichá spomienka na obyvateľov obce Tužina. Mená rodákov a spoluobčanov, ktoré boli späté s históriou obce a netreba na ne zabudnúť. Práve 630. výročie prvej písomnej zmienky o obci je príležitosť takto slávnostne sprístupniť otvorené múzeum kamenných prvkov, náhrobných kameňov. Táto zbierka bola od nepamäti súčasťou miestneho cintorína. Nenápadné a staré náhrobné kamene boli doposiaľ roztratené po celej jeho ploche. Kamenné pomníky postupne vytláčali z cintorína drevené kríže a hold patrí i majstrom kamenárom, ktorí ich umelecky i remeselne zdokonalili. Zanikaním hrobových miest a spoločenskými zmenami dochádzalo i v okolitých obciach k drastickému ničeniu či vyhadzovaniu takýchto náhrobníkov bez majiteľa za cintorínske ploty. Prečo je tomu inak práve v Tužine, to nám vysvetlí starosta obce Miroslav Dzina. Rada by som ho v tejto chvíli požiadala, aby priblížil okolnosti vzniku tohto pamätného miesta. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, páni, pán farár, pán Pes, milí hostia. Dovolte, aby som vás privítal tu dnes na tomto mieste a pozdravil kvôli posveteniu lapidária. Toto vzniklo, teda začiatok niekde bol asi prvýkrát, keď sme sa stretli s pánom Walterom Štífelom, toho asi netreba predstavovať. Ten by tu bol rád medzi nami, ale bohužiaľ zdravotné problémy mu to nedovolujú, ako aj pani Ziabe, ktorá vás veľmi pekne všetkých pozdravuje, volala mi osobne a chcela, aby som tento pozdrav odozdal. A keď sme teda s tým pánom Walterom Štífelom prvýkrát prechádzali po tomto cintoríne a rozmýšľali sme spolu, teda, čo s tými pomníkami bude v budúcnosti. Že sa to pomaličky vytratí, že tá kultúra a história tu nebude. A takú mal obavu, že jednoducho už tí naši ďalší potomkovia nezistia, že aké krásne pomníky tu boli a čo vlastne vytvorili naši predkovia.
Ja som dostal taký nápad pri nejakej realizácii tohto cintorína. Je tu stále čo budovať, ale pomaličky s poslancami sa snažíme, aby toto miesto bolo pekné a dôstojné. Tak ma napadlo taká myšlienka, že umiestniť to niekde tuto na kraji tohto cintorína a všetkému tomu, akože iskru tomu dal pán Hanzik Dub, s ktorým sme sa v Lani tuto stretli, vlastne u mňa na obecnom úrade a povedal, že aká situácia v tom Nemecku je, že tí ľudia už pomaličky starnú, už sa sem ani nemôžu dostať a tí, ktorí boli tužinskí srdciari, však veľa ich je aj tu dnes, ale tí ortodoxní, ktorí tu radi chodili, ktorí tu radi boli, takže sa sem už nedostanú. Ale že ešte nejako by chceli pomôcť, či už finančne, alebo nejakou podporou o zaslúženie sa o to, aby tá história sa tu nestratila. Tak ma to teda napadlo v tejto nejakej debate, že teda keď by boli nejaké peniažky odtadiaľ, že my by sme prispeli samozrejme tiež a že by sme toto teda mohli zrealizovať a myslím si, že väčšia hodnota alebo lepšia pamiatka na minulosť nás ani nemohla postretnúť. Pomohol nám pritom samozrejme aj pán Andrej Kvašnica, ktorý bol vlastne všetky tie náhrobky leštil, všetko tu upravoval. Samozrejme veľa pracovníkov sa tu vystriedalo, nejdem všetkých menovať, len ten pán Kvašnica svojím prínosom a myslím si, že reálnu cenu nám to všetko porobil a dnes môžete si tu tie pomníky pozrieť v tej podobe, aké boli kedysi. Samozrejme, nedajú sa zachrániť všetky pomníky, bo sa ma už ľudia pýtali, že či budeme postupne pokračovať dole. Nie, my sme to, alebo musím povedať, že Hanzik Dub strávil tu strašne veľa času tým, že vlastne chodil po tom cintoríne, aby sa zachovali všetky mená, všetky druhy pomníkov, všetky vlastne aj tie, ako by som povedal, tie výzory tých pomníkov. Takže behal, zháňal a vlastne toto je jeho nejaký výber, ktorý spravil. A my sme to už len s pracovníkami postupne nosili, leštilo sa to a skrátka bola to rok a pol nejakej takej tvrdej práce, lebo viete, ten kameň aj niečo váži a tí chlapci sú len 2, 3, takže bolo to fakt namáhavé a ja som za to všetkým vďačný a som vďačný aj obecnému zastupiteľstvu ešte raz, že na to finančné prostriedky vynaložilo a že keď prídu tí potomkovia, čo si už budú robiť tie rodokmene, ako máme vystavené teda v kultúrnom dome a budú sa chcieť pozrieť, že čo teda v Tužine vzniklo a čo v Tužine bolo, kto tu býval, tak majú možnosť fakt si aj tu na tomto posvetnom mieste alebo v pietnom mieste tieto historické veci pozrieť. Takže toto bolo to, čo som vám chcel vysvetliť a ako vlastne toto všetko vzniklo. Dúfam, že sa spolu stretneme aj na nádvorí kultúrneho domu, kde bude v hodové slávnosti pokračovať a kde vás chcem samozrejme všetkých vidieť, aby sme sa spolu aj trošku porozprávali a zabavili. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Som rád, že si vážite to, čo sme spravili a že ste tu s nami a podporujete nás. Ďakujem. Ďakujem, pán starosta. Je vidieť naozaj veľký kus práce, ktorý tu bol odvedený. A teraz sa nám prihovorí dlhoročný riaditeľ Múzea karpatských Nemcov v Bratislave a predseda Karpatsko-nemeckého spolku na Slovensku, pán Ondrej Pes. Vážený pán starosta, páni poslanci, vážení hostia, vážený pán farár, vážení Hauerlandiania, Tužinčania, vážení členovia Karpatsko-nemeckého spolku, chcem vás v mene Karpatsko-nemeckého spolku veľmi srdečne pozdraviť na tejto významnej akcii. Osobitne však by som ešte aj vám chcel odovzdať pozdrav od Tužinčana srdcom Waltera Greschnera. Mal som možnosť pred 2 mesiacmi niekoľko hodín byť v Norimberku, tak som si povedal, že ho navštívim. Takže som ho navštívil v jeho dome. Keď som mu hovoril, čo sa pripravuje, mu slzy tiekli z očí a povedal si, škoda, že tam nemôže byť, ale odovzdaj všetkým pozdraví. Vážený pán starosta, ja si spomínam, že pred
nejakými 2-3 rokmi sme sa stretli na autostráde na odpočívadle pri Bronskom Beňadiku. A tam ste práve boli hľadať inšpirácie, niekde myslím v okolí Nových Zámkov, ako toto riešiť tú situáciu s náhrobníkmi na cintoríne v Tužine. Rozhodli ste sa veľmi dobre. Lapidárium, to dá sa povedať, nie je žiadna nejak novinka. Lapidárium, už samotný názov lapidárium, lápis z latinčiny znamená kameň, skala. Bežne, keď chodíme po turistických pamiatkách, tam vidieť z vykopávok, či z archeologických alebo pôvodných častí stavby uložené kusy stavebné a toto je tiež typ lapidária. Ale jedno lapidárium, čo sa v posledných rokoch obzvlášť hlavne v nemeckých krajinách rozvíja, je lapidárium náhrobníkov. Pán starosta, pani poslanci, slúži vám k veľkej cti, že ste sa rozhodli takto a uchovať dejiny Tužinčanov. Však Tužina má svoje dejiny 630 rokov, dá sa povedať, dneska si ich pripomínate. A toto je, ja myslím, veľmi dôstojné na pripomienka, lebo dejiny sú dejinami všetkých, čo tu voľakedy žili, čo tu boli pochovaní a odchádzajú do našej pamäti. Slúži to ku cti a ja v mene Karpatsko-nemeckého spolku aj karpatských Nemcov, čo na Slovensku ešte žijú a čo sú aj v zahraničí, čo nemohli prísť, vám úprimne ďakujem. Ešte raz ďakujem. Danke. Vážený pán Pes, my vám ďakujeme za váš príhovor a dovolte mi v tejto chvíli poďakovať aj členom spevackej skupiny Neutrathaler, ktorí toto naše dnešné podujatie otvorili a zároveň sa nám s piesňou predstaví aj domáca spevácka skupina Schmitzauer. Schmitzau, Schmitzau, du bist mein Heimatland, weil lieber Berg und Tal von Pfeiferschau. Schmitzau, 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 du bist mein Heimatland, weil lieber Berg und Tal von Pfeiferschau. Die Wolken ziehen dahin, sie ziehen auch wieder her. Der Mensch lebt nur einmal und dann nicht mehr. Hast du den Schatz gekannt, der es im Grabe ruht? Der hat ihm eingenannt, der war mir gut. Hat keine Eltern mehr, die sind schon längst bei Gott. Kein Bruder, Schwester mehr, sind alle tot. Wenn ich gestorben bin, leg mich ins stille Grab, wo deutsche Eichen stehen, leg mich hinab. A teraz mi dovolte, aby som vyzvala váženého pána farára, aby pristúpil k slávnostnému aktu vysvetenia lapidária zbierky kamenných pomníkov v Tužine. Drahí rodáci, drahý pán starosta, pán Pes a všetci prítomní, pani poslankyňa, páni poslanci, vzácni hostia. Skôr ako požehnám tieto obnovené náhrobné kamene pôvodných obyvateľov našej obce Tužina, spoločne sa pomodlíme za duše všetkých tých ľudí, ktorí odpočívajú na tomto cintoríne modlitbu nášho Pána. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Vás požehnať. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Heilige Jungfrau, demutsvolle, der die Welt ihr Leiden klagt, die an Sanftmut, Lamm und Taube, Schnee ein Reinheit überragt. Himmelskönigin voll Erbarmen, du weißt, wo es mir gebricht. Mutter, hör auf dieses Blümlein, für mich fleht, vergiss mein nicht. O Mutter, vergiss mein nicht. Schmerzensmutter, Benedicite, spende mir des Trostes Licht, wenn auf Leid und Kummer drücken, tröste ihn, vergiss mein nicht. Wenn mir schlägt die letzte Stunde und mein Aug im Tode bricht, fleh ich mit dem letzten Hauche, Mutter lieb, vergiss mein Lied. O Mutter, vergiss mein Lied. Ďakujem všetkým hosťom, všetkých zúčastneným tohto sviatočného aktu a takisto aj našim muzikantom, že prispeli k takémuto krásnemu, slávnostnému vysveteniu práve tohto pamätného miesta v obci Tužina. Ďakujem.